Ahojte, ja som Volera, vítam vás taktiež u ďalšieho videa. Tentokrát to bude Amerika. Bude to na štýlu Furyho, ale nebude to tento tank, čiže Fury, ale... alebo Fury, alebo jak sa to hovorí, ale bude to niečo staršie. Bude to ešte staršia obdoba Shermanu. Bude to M4A2 76V Sherman, ktorý dosahuje pomerne slušných výkonov, či v boji na blízko alebo na diaľku. Jeho manevrovateľnosť je veľmi to, čo by sa malo využívať, a hlavne aj jeho množstvo. Jak sa to hrá tímovo, tak množstvo Shermanov dokáže hocičo. A verte mi, že nie je to lepšie než T3 a 4. Takže pancierovanie trupu. Máme tam 63 mm dosku napredu, 38 bok, 38 zadok. Pancierovanie veže 63 mm po každej strane. Je to jedno z akého uhlu. Takže maximálna rýchlosť 46 km/h, čo pomerne nič moc, ale veľmi rýchlo akceleruje na tú maximálnu rýchlosť. Veľmi rýchlo. Maximálny sklon diela 41 stupňov. Výborné. Viditeľnosť 121%. Priemera. Stačí. Rýchlosť nabíjania 7,2 sekundy. Posádka je celkom ešte lenivá. Zlepší sa to. Otáčanie veže 18 stupňov na sekundu. Výborné. Námier kanónu minus 10 stupňov a plus 25 stupňov. Veľmi dobré, je to hull down strelba, takže uvidíme, jak sa to bude dať. Priebojnosť, pozrieme sa na priebojnosť. Priebojnosť tohto diela, čiže 76,2 mm. Náboje APC, BC, máme tu celkom fajnové priraznosti na 90 stupňov. Pozor, pri tých 60 až 40 stupňov je to dosť, ale dosť už rapidné. Keď stretnete tigra, okamžite prebíjate na podkaliberné strely APC, BC, hej, ktoré nemajú výbušnú zložku. Je to vyslovene len na príraz, takže nájsť si jeho modul, jeho slabinu, streliť mu to tam. Najlepšie z vašho pohľadu napravo od kanóna vyzradiť strelca, potom nižšie vyradiť pohon veže a už si ho obejsť. Vidíte, nemám to moc na maximum, takže uvidíme, jak sa to bude dať. Vidíme sa teda opäť v hre. Pustím si teda tankovú realistickú bitku a uvidíme, čo sa bude diať. Tak, máme mapu Berlín. 30 kúskov klasickej munície, 10 kúskov priebojnej, výbušnú nebrať, zbytočne. Poďme na to. Už to vidím, že to schytám ako prvý. No, takže ja pôjdem na okolo. Kto tam strieľa? Toto je materiál zase. B17IB, neviem, či vás nepoznáme. Či sme vás párkrát nezastreľovali. No, neviem. BR-ko vyzerá byť slušné. Uvidíme. Sovietský zväz a Rusko a Nemecko, no hotovo. Najhoršia kombinácia. Neviem, či tam mám ísť alebo nie. T3 a 4, jak ja to nenávidím. No hovorím. No vylez si potvora.
Hnusná červená potvora. Dostal si zásah do kanóna, neopováž vystreliť. Do prdele, pardon. KV2A, do ríti. Ohohoho. Tak akože on strelil, hej, a tá budova spadla. OK. OK. Je čas sa stiahnuť. Toto sa mi ale nelúbi. Sám je ten šmejt. To bude napínavé. Tam je. Samozrejme nič sa nestalo. Myslíš, že ma trafíš? Áno, on tak rýchlo zaleze. Jajaj. Nič moc, dostávame totálne na prdel. Ale keď poviem totálne, tak totálne. Rusák odrazil priebojnú. Fajn. No. Prdele, zdieľ streleckú palubu. Totálne hovno vidím. Dostal do strelca a tam máš ty mrcho. Škop. Fúha, Wirbelwinda neprestreliť, to je už hardcore. Ho, vedľa, ty. A držíme sa na Shermana dobre. Na Shermana sa veľmi dobre držíme. Áno, on tam číha. No tá budova padá úplne. Furt tam číha. No. To bude trošku hra o ničom. Málo akčnosti, Fury z toho nebude. A čo sa robiť, že? V takýchto situáciách sa držím pomerne dobre. Aby som to nezakríkol teraz. To kávečko tam furt sedí. Mal zle namerané, chalan. Ty vole, ja to neprestrelím. Srvi prdel.
Nič. No tak. Ja už budem dobrý. Myslím si, že to nevidím. Dobre, je čas sa stiahnuť. Ale my neumreme. Ja to tu už dlho držím. Je čas sa naozaj otočiť. Držíme sa tu zubami nechtami. Pozrite sa ju. To je hajzel. Ty vole, to čo bolo? Z každej strany? No. No. No pardon, ale po tomto peči sa mi zdá, že nie že len mne sa to zdá, ale zdá sa to viacerým chalanom, či spoluhráčom z klanu, alebo to je jedno. Ale po tomto peči nenápadne, ale tak nenápadne, že až už mi je to nápadné, pridali jak lietadlám, tak tankom sovietskeho národu. Jak pridali, že im trošku zvýšili BR-ko niektorým vozidlám, tak sakramensky zlepšili všetky parametre. Či u lietadiel sme to včera snažili sa hrať s chalanmi. To nešlo vyhrať, to nešlo. Teraz videli ste niekoľko zásahov, to nešlo prebiť. A tento kanón je už z tých lepších, čo má dokázať prebiť Tigra. Takže už je to... Ako by som to povedal, no. Nebudem sa k tomu vyjadrovať, keďže mi potom neumožňa vôbec ani hrať asi túto hru. Ale je to tak, videli sa táto hra, pokiaľ by som vyliezol, tak by ste mali asi tak 5 minútové video z toho. Keďže by ma hneď zabili. Ale snažil som sa prežiť, takže som držal pozíciu a snažil som sa brániť a zadržiavať postup. Čo myslím, že by bolo asi tak v reálnom živote, v reálnej bitke najrozumnejšie, než bezhlavo vybehnúť. Chcel som vám ukázať nejakú dobrú bitku akčnú, ale žiaľ nedalo sa. V tomto štádiu už sa to nedá. Ale tak videli ste, držal som sa zubami nechtami, len škoda, nič sa nedalo prebiť. Nakoniec ten Virbovin schytal jednu, to T-čko malo strašne šťastie, že som ho netrafil. Čo je dosť záhadné, že som ho netrafil, pozor. Akta X v akcii. Ale hovorím, ja neviem, buď sme my takí sprostí, alebo čo, ale ako náhle ja si dám sovietský zväz, tanky, lietadlo, to je jedno. Ako ja ako extra lama si dám hru s takými sovietskými zrúdami. To sú výhry, to je Terminátor, to by ste videli. Však niektoré videá už tam mám s tými sovietskými, aké to bolo ešte len pred týmto pečom, ale či pre túto úpravu, alebo jak to nazvať, pre tú aktualizáciu, tak. Aj tak, videli sa to kúše, to trhá, to je neskutočné. Z T54 dám si teraz jednu bitku, to bude tutte bene, či jak sa to povie, to bude parádička. No, čo s tým? Čo s tým narobíme? Žiaľ, táto jedna bitka, dám ju tam, keďže ostatné boli ešte horšie. A to som fakt skúšal, že niečo akčne spravím, že budem tam strieľať každého, lebo však musíme trošku to najlepšie odprezentovať. Nie, takto to teraz je v momentálnom čase po asi tak deň alebo 2 dní starej aktualizácii vraj úprave a znova stabilita klienta, aby to neviem, čo s tým klientom bolo. Zrazu po tejto novej aktualizácii to všetkým pri štarte lietadiel začne lagovať neskutočne a ja neviem, akú úpravu tam robili. Možno už to odstranili, ale aj tak, no, Facebook, ale aj tak je to, neviem, no. Ale nechajme to tak, každý dobre poznáte, jak je na tom táto hra, jak sa asi tak k nej treba stavať.
že dáva tomu veľké rezervy, že to, čo človek vie, čo sa v reáli naozaj mohlo stať, čo sa dokázal preraziť, blablabla, tak to v tejto hre ale nikdy platiť nebude, podľa mňa. Pokiaľ to bude v rukách tento tvorca hry, aký to teraz má, tvorca na G, takže nebude to také. Žiaľ, čo sa dá robiť? Dám to takéto, aké to bolo, uvidíte aspoň, ako sa to teraz vidí. Takže lúčim sa s vami, žiaľ, je mi to ľúto. Ale inak sa to video zachrániť nedalo. Takže lúčim sa, čaute.